Takže čau, čau, díkám, že jsem Kristian a v dnešním videu si zahráme Brawl Stars. A v dnešním superovém videu si dáme podle vás čo jiné než tuto reálně dobrou hru Brawl Stars. Kamoši, v dnešním videu by som vám chcel to povedať, že... Čo? Nič. No, nič. No, niečo vám sa chcem povedať, akože. A to je to, kamoši, že si... Oh my god. Že si kúpim asi tohto. Kámo, ale... Ide, počkajte, ja mám vôbec nejaký skin na Spike'a. Lebo ja si nemyslím. Na čau te. Viete, lebo podľa mňa ja nemám, akože tuším, že mám, ale je to ten skin, ktorý mám, to nie je veľmi dobrý. No mám na ňo, ale to je tento maskový, ja to kámo presne je v zlave, ale ja veľmi kámo gamey, ale tak keď chcem mať dobrý skin, čo ja viem. A, no, vlastne to je len do 14 hodín, no to nevadí. Kamže keď toto video vyjde, tak budete mať nejakých, tak budete mať aspoň do takej, do 20.00 až do 20, ne, do 20.45 budete mať čas. A keď do 20.45 nebude žiadny komentár, tak si ho nekúpim. Aspoň nech je ten komentár, nejak niečo. No kamoši, už som späť. Pečivo, chleba, 4 nie sú rohlíky, čiže to je veľmi smutné. Čiže, no, to je jedno. No, sú tie rohlíky, ale no, to je jedno, už nebudem kecať. No, podľa vás by som si mal, aj toto je také, že do komentárov, ty kokos, aj to je. Tak kamoši, napíšte mi, keď chcete, aby som si kúpil túto Star Powerku, tak napíšte OK, Crow, alebo stačí, nie, stačí, aby ste tam napísali, že CROVE, je to jedno, či dvojitým, alebo nie s dvojitým, ešte tam napíšte CROVE a tak si kúpim tento. No, ale keď tam napíšete Spike Skin, napíšte tam proste len Spike Skin a stope a i hneď vychádza video, že ako si ho kupujem, no možno vyjde zajtra. Ale to podľa mňa nevadí, lebo zase nepotrebujete až tak veľa videí, 3 minúty. Dneska by som chcel získať tohto. No, áno, predávam to iné čo. Čiže nejako vás stopnem. Počkajte, ukážem, že ktorý... Čo bude? Ježiši, ten knap. Nestopnil, tak neviem, čo mám robiť. Počkajte, tak skúsim s Byronom splniť ten quest, aj tak, čo by som iné robil. Ja vám ukážem, čo na tom oku pôjde, pane bože. No tak, niečo, že je tu aj tento, tak aj z tohto vyjde zajtra video, ty kokos, budem mať čo robiť zajtra. Skúpi ten ešte aj dosť, ja to mám, pane bože, ak vidím, tak youtuberov život je dosť ťažké. No, ale to je jedno. Asi mister, tak sa, tak ako natáča videa, čo to musí nejaký 5 hodín striať. No, 3. Môže striať nejakých 4. Ale, tak. Dávam tieto dujíčka, aké sú to. Pane bože, tak to určite nedávam to. Dobre, a dávam Byrona a uvidíme sa, keď som vyhral alebo prehral. Už som sa zaklal, že nič nerobí. Ty rob už niečo. Možno to... No, dobre, už som si myslela, že to možno pre mňa vyzerá zle, ale... Ojoj. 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 No, aj tak sme už vyhrali, čiže... Keď sa chlásim. To neviem, ako som povedal, prebovala, tak... Dáme v ďalšiu hru... No, to... No, pečené, neviem. No, dobre. Dáme... Bibi, dávaj to ready. No, to som by už keď... A komu?
можем просто проиграть. О, там какой-то телепорт. Камень, время 5 чар, время. Ну, то я на хороший, но, не. Там, вот там, там, две части делает. Я вас не, я сниму игрушками. Так, если такого меня задвинут, это будем игрушковать, как у Рождева, типа, вас видно, надо скал фонда. Ди-ди-ди, она, короче, бегала из матча, ди-ди-ди. Teraz máme tuším, ano, presne tak. Ešte zahrajem, skúsim jedno viktoričko. Či ho dám, to neviem, ale tak za tie V-Bucksy. Vlastne ja teraz tak dostanem dve levely, tak to sa vyplatí. Tam už ide. Idem skorákať, oj, to už tu nejaký majstrovstvá sveta, ale tak to aj tak nevadí tam už. Pretože, oj, ale za to prvé miesto by som zase mohol mať aj tak. A máme to prvé miesto. GG. A keď je to budisko, tak to máme. Čiže dávame cyklokros. Tak som hovoril. Uj, to je aké. GG, pam, GG, furte, noj, turbo, GG. Yes. No. Čiže kamoši, keď sa vám toto videjko páčil, ja sa s vami lúčim, na budúce vám sľubujem, že sa to ukončíme a otvoríme Megabox. Dúfam, že sa v ňom budem nachádzať. Posledný brawler, ktorého potrebujem otvoriť, čiže to je Leon. A hneď vám aj hovorím, že koľko je na neho šanca, aby mi padol, je len to vôbec nie veľa, čiže možno mi nepadne. No, dúfajme. Čiže kto chce, dávajte do komentárov Crow, kúpim si Star Powerku, ešte dneska vidíte to video. No a napíšte Spike Skin a kúpim si Spikeov skin, keď do 20 na 45 to napíšete. Čaute.